Sú druhy, ktoré môžu byť aj v zime vonku, napríklad žirafy, zebry alebo aj oryxy arabské, ktoré sú v podstate teplomilné zvieratá, ale sú aj druhy takisto africké, ktoré nemôžu byť vonku tak dlho. Napríklad také hrošíky nemôžu byť vonku vôbec. Tie krmné dávky sú trošku zdvihnuté. Je to práve kvôli tomu, aby dostávali viacej tých živín, ktoré potrebujú. Aby boli prichystané tie ubikácie pre zvieratá, ktoré zostávajú celoročne vonku. Napríklad austrálske papagáje, ktoré už postupne začneme tzv. Debniť, čiže z vonkajšej strany nechávame jednu stranu voľnú a zvyšok vlastne bude obložený rákosím.